Ahojte, vítajte na jednom z najvyhľadávanejších sídlisk v Košiciach na Lesníckej ulici. Dnes vám predstavím na predaj 1,5 izbový byt po rekonštrukcii, nachádzajúci sa na 4. poschodí. Byt je prispôsobený na bezbariérové bývanie a má výmeru 39 m2. Je pripravený na okamžité nasťahovanie a čaká na svojho nového majiteľa. Aktuálne sa nachádzame v priestrannej klimatizovanej obývačke, prepojenej s kuchyňou. Byt ďalej disponuje samostatnou spálňou, kúpeľňou s toaletou a predsieňou so stávanou skriňou. K bytu prislúcha aj kumbál. Zaujal vás tento byt? Príďte sa pozrieť. Je ideálny nielen ako investičná príležitosť, ale ako prvý štartovací pre mladé páry alebo jednotlivcov. Už teraz sa teším na vašu návštevu. Ahojte.